Takže vítajte pri mojom prvom videu. Dneska si zahráme demo Minecraft. Vypačte, že hrám demo, ale proste nemám peniaze na plnú verziu. Tak plnú verziu by som si budem kupovať v marci. Áno, v marci. Takže je to super. No a prvé natáčanie sa mi nevydarilo, lebo proste došiel do izby môj oco. To ten pocit, keď nahrávate video a príde tvoj oco. No, takže na mojom kanáli by som chcela také hry by som chcela natáčať, prepáčte za môj hlas, som jarne ešte nachanutá. Chcela by som, vidíte, tu môj oco lieta, chcela by som natáčať rôzne hry a také tutoriály a lepšie DIY. No a moc milión odovateľov by som nechcela mať, lebo proste poznáte Goga, on má už milión odoberateľov, no a proste už bol v rôznych reláciách a nemám rada, keď som preslavená. Ináč, kto nepozná Goga, tak môžete jeho popísať. No, takže ešte mám Bandicam, neregistrovanú verziu, takže prepáčte, ale teraz videá budú nejakých 9 minútové, hej. Tak potom ešte chcem na tabletoch hrať, takže mám aj Bandicam, počkať, nastavenia. To prčic! No, my to musíme asi kvitnúť, lebo vynulovať demosvet umazať. A proste také videá. Na tablete mám aj Minecraft platený, takže môžem aj hrať tam vlastne. Takže mám tam aj servery, takže bude to eňoňuňo. Takže som si dala minú pauzu, musela som ísť na vecko. Jo, máme tu konečne čestku! Jo, ja milujem tie svety s čestkami, lebo máte ľahšie to, že nemám. Oh my god! Tyjo! A ešte mám Minecraft slovenčiny. Takto som to hrala jedno video, že rôzne také vecičky, čo sa vám hodia. Drevná sekera, fakľa a drevný krompač a palica. Tak, no, máme tu ešte jablko. Tak, máme tu drevenú sekeru, takže budeme sa snažiť nehovoriť, že sekerka, ale tak, alebo pickaxe, hej, budeme hovoriť krompač, takto. A takto, áno. Aj tu budeme volať truhlica a nie čestka. No, poďme si niekde postaviť nejaký dom. Dom by som si postavila, no, to je dôležité. Ale nie akože dom, že byk, ale akože taký provizorný niekde v jaskyni. Do prčíc. Ja asi nenájdem ovce, takže asi toto si robíte srandu. Na čo mi to bude, keď mám mierumilovnú obťažnosť? To meso! Prečo som zabila potom tú ovcu? Asi prebudu. No, teraz si budeme musieť nájsť. Ďalšiu ovcu. No a keď budeme ju zatiaľ hľadať, tak poviem vám niečo o mojich obľúbených youtuberoch. Takže vymenujem mojich obľúbených youtuberov: Gogo, Exploded Gamer, Vandali, House, Kilo je tiež super. No a ešte aký? Rizzy ho mám. Však počkať.
Áno, ja som raz toto mala svet a proste som bola tam. Takže kevo Rizzy, Van Valley, to potom ešte Denčia Kongy, nepoznáte ich, takže budem neskôr dávať popisku. No a čo tak? Máme ešte 4 minúty, takže pokračovanie by som robila na budúce, ale poďme si aspoň tak načrtnúť tú jaskynku našu. No, takže ja si to raz robila, ale ja som mala normál a proste prišiel creeper. Potom mi to tam celé odbuchol. Skoro som asi umrela. Potom asi mi došiel hunger bar, lebo som bola preč niekde a ja som to nechala zapnuté. No skoro som umrela. To nikdy nerobte. Takže kameň, hlina, semienka, surové oči a biela vlna. No, takže máme 3 minúty, škoda. Tak, no a video by malo výsť. No teraz niekedy, tak 10, 20, neviem. Ja si tam takú jaskynku načrtnem, áno. Takto. No a na budúce by sme už mohli pokračovať, lebo vlastne ja sa rýchlo ponáhľam niekde a rýchlo som urobila video, takže 6 minút by stačilo. No a ja by som na budúce pokračovala takým 9-minútovým, taká normálka, áno. Tak máme 7 minút, takže rada som sa predstavila a všetko, tak poďme si vymyslieť nejaký pozdrav. Tak na začiatku videa by sme mohli hovoriť, že čauky a na konci tiež čauky. No, takže čauky!